V minulosti som prekonal chorobu, v podstate 2 roky dozadu bola prvá operácia. No a po 2 rokoch, ani nie po roku a pol sa mi vrátilo to znova s tým, že už to bolo tretie štádium metastáz, takže už išla aj operácia, aj chemo. Prvý raz išlo o semión a druhý raz išlo o lymfatickú uzlinu na obličke. A myslíš, že to je nejaké dedičné, že to si zdedil? Alebo... Majú to v našej rodine, z otcovej strany to majú, ale väčšinou vlastne pomohla tá prvá operácia, už sa im to viac nevyvinulo. A mňa sa to nejak hrotí. No a keď si to zistil, tak čo si povedal? Tak keď som to zistil, tak som sa opýtal, že OK, že jak ideme riešiť situáciu, lebo to som bol liečený v Rakúsku. No tam mi v podstate povedali, že nemá sa čo obávať, že oni to urobia tak, aby bolo všetko v poriadku a akurát jediné, čo je, že je tam trošku riziko, že by som nemusel mať deti. No prvý raz som to zistil vďaka hygienickým veciam, ktoré proste vykonávam na určitých patiach a niečo sa mi tam nezdalo. No a druhý raz ma postihla vlastne v práci na nočnej veľká bolesť v oblasti ladvin vlastne obličiek. A nejako si z toho nebol nikdy, že zúfali alebo niečo? Nie, prečo, tak ako normálne, však ideme ďalej, však ako chrypka, ideme, vyliečíme, ideme ďalej. Aj sa podarilo teda? No, všetko sa podarilo a fungujem úplne v pôde, myslím, že priateľka sa nemá na čo sťažovať. Takže už aj tie deti, keby boli, tak v pôde. No, tak ako ja som poistený, mám samozrejme nejaké nanuky urobené. A... Takže pri najhoršom pôjdeme a kúpime nanuk aj vybavené. Takže nikdy si nebol taký, že fakt, že si sa vzdal alebo niečo tak? Nie, tak nemám tendenciu od malička sa nejak vzdávať. Ja som sa už narodil vlastne s tým, že som mal operáciu ako jednoročný chlapec. Jednoročný. To bolo čo? Vlastne som sa narodil bez varlatu. A potom? A potom normálne som fungoval. Akurát som každému hovoril z operácie, že nemôžem ísť na bicykel, lebo mi prasknú pajička. Čiže v podstate si bol zvyknutý od mala a teraz je to, si ešte silnejšie vďaka tomu? Som silnejší, to neviem, to musia posúdiť druhý, ale stretávam sa vždy s pozitívnym hlasom na to, ako som to všetko poriešil. A vlastne aj touto cestou chcem povedať všetkým, čo majú problémy s touto chorobou, že treba to brať ako chrípku. Proste prebehne nejaká liečba, ktorá bude samozrejme úspešná, ideme ďalej. Takže to je v hlave o tom nastavení, že aby to bolo chrípku. A hlavne treba zmeniť život. Ja som žil v Rakúsku, pracoval som v Rakúsku, fungoval som tam, mal som dlhoročný vzťah a teda. Proste zo dňa na deň som sa zobral a odišiel. A dneska som šťastnejší, krajší, silnejší. Čo si zmenil? Všetko. Čo ťa napadne, čo sa dá zmeniť, som zmenil. Proste som si povedal, že OK, tak aká je teraz moja vlastne budúcnosť. Ostávam a idem ďalej v tom, ako som bol v posledné 2 roky, alebo zmením a pokúšam sa žiť inak. A pomáhajú mi v tom ľudia v mojom okolí. Oni všetci vedia, ktorí sú to. Od rodiny až po šéfa a po teraz aj priateľku. A som vďačný, že mal. Bolo to hektickým životom, spôsobom života. V podstate som za týždeň naspal, niekedy sa stalo, že som spal 20 hodín za týždeň. Čo keď si to vypočítaš na 7 dní, tak to nie je ani 4 hodiny. Ale akože zarábal som slušne. Myslím, že na slovenské pomery nadpriemerne.